Takže toto je 4. video Maxa. Máme tu konzervu, jogurt a granule. Nazýva sa to výber. Som zvedavý, čo si vybere Maxo, len teraz mi uteká. Maxo! Poď sem. Poď dovnútra. Poď. Čo si vybere? Maxo. A vyhráva konzerva. Konzerva vyhráva, ale mu nejako si moc nechutí. Vyhráva konzerva, takže prvé miesto je konzerva. No, jak to pekne hamka. A ešte jogurt a granule. No, jogurt a... Maxo. A jogurt, takže posledné sú granule. Takže toto je koniec 4. videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Dávajte odbery, lajky a komentujte, čo sa vám nepáčilo.